bolesti klbov, a je jedno, koľko máte rokov, je jedno, čo vám povedali v nemocnici tí hlúpi lekári, že čím je to spôsobené alebo nie je. Odhliadnúc od infekcií zubov a tráviaceho traktu, tak veľmi často, a počúvajte dobre, veľmi často tie bolesti sú zapríčinené dehydratáciou. Čiže keď ste mladí a vás bolia klby, chrbát, stuhnutosť a pijete náhodou energy drinky, tak stopka s energy drinkov bolia klby, si zapamätajte. Rameno často, chrbát, kríže, to je bežná vec. Ďalšia vec, káva samozrejme. A potom deficit magnézia spôsobuje bolesti klbov. Je to také jednoduché. A keď začnete brať magnézium, povedzme v dávkach 150 až 200 mg magnézia, ale v správnej forme, denne, tak prejde 4, 6, 8, 12 týždňov a aj často dlhoročné bolesti klbov, keď ste si mysleli, že je to vekom a opotrebovaním a neviem čím, tak sú preč. Je to také jednoduché. Čo k tomu dodať? Treba iba vedieť, ako funguje telo. To lekári nevedia, takže vám budú dávať ibuprofeny a diklofenaky a ďalšie hlúposti, ktoré iba poškodzujú ďalej vaše klby, ktoré poškodzujú tráviaci trakt, obličky, zaťažujú šialene pečeň, môžu spôsobiť žalúdočné vredy a aj spôsobia, to si buďte istí. Môžu spôsobiť vnútorné krvácanie, dokonca prederaviť tráviaci trakt. Ale prečo by vám povedali, že magnézium? Prečo by vám povedali hydratovať telo? Prečo by vám povedali, že napríklad výživu dať do tela? Lebo kopa ľudí je podvyživených dnes na všetko možné a na magnézium si môžete byť istí, že 95% a viac ľudí je podvyživených. Preto som aj ten doplnok robil. A x problémov mi ľudia ako recenziu povedali, napísali, že im pomohlo. Neuropatia, bolesti klbov, trávenie, zápcha, psychika, stuhnuté svaly, únava, energia, to ani nehovorím, koľko ľudí im to pomohlo s energiou. Takže treba rozmýšľať o tom, ako funguje telo, pretože telo je iba súbor buniek. A keď si zoberieme, že vlastne stačí riešiť jednu bunku, tak prečo jedna bunka by nefungovala správne? No, deficit výživy a toxicita, tam nič iné nie je, iba to. Takže doplnok výživa napríklad na stránke www.ylabs.com alebo magnézium v správnej forme, čo som spomínal. Ale môžete si to kúpiť od kohokoľvek. Mne je to jedno. Ja vám hovorím, čo je potrebné a akú značku kúpite, mi je to jedno, lebo som zaujatý, jasné, keď predávam. A som navrhoval ten doplnok, že budem propagovať svoj doplnok a nie nejaké hnoje, nefunkčné, multilevelové.